priemere behám od 300 do 450 km mesačne. Pokiaľ ma neprenasledujú zranenia, v tom období je to vždy výrazne menej. Že? Ročne to dáva od 3000 až do 5000 km. Sa hovorí, že v zdravom tele zdravý duch. A aj keď tie heslá vyzerajú tak niekedy zavádzajúco, ale podstata je tá, že kým sa hýbeme, kým sa hýbe telo, tak sa hýbe aj mysel a že žije nás sme vitálni. Mám 73 rokov a do posilovne chodím 9. rok. To, aký sme, je podmienené súčinnosťou dvoch faktorov, dvoch činiteľov. A to je dedičnosť, genetika a prostredie. A výsledkom je to, aký sme. Pokiaľ mi bude zdravičko slúžiť, tak vydržím. No, nechcem povedať, že do nekonečna. Ten matematický znak nekonečno. Ne, no, ale ten rok by som ešte rád poťahol. Čo by som hlavne povedal, mňa teraz najväčšou radosťou alebo takou spokojnosťou naplňa práve to, že trénujem tých ľudí a že vidím, ako sa tí ľudia proste zlepšujú pred mojimi očami, ako sa dobre cítia, akí sú šťastní. A vlastne ako trénera, vlastne z tohto mám teraz väčšiu radosť, než sám zo seba. Ja sa snažím športovať, chodím do posilovne, chodím si zabehať. Mojím hlavným športom sa síce stal golf, ale golf je vzhľadom na relatívne nízku intenzitu pre mňa stále ešte príliš nízkym stimulom, takže rád to kompenzujem posilňovaním a aerobnými aktivitami. Takže snažím sa žiť tak, jak hlásam. Asi v 10 rokoch ma to pochytilo a začal som s obľubou behať len tak po ulici, po lese, pretože som sa narodil tu na Kramároch nedaleko. Tak les mi bol blízky a v tom lese som sa cítil vlastne celý život veľmi dobre. V 12 rokoch už som bol najrýchlejší bežec z školy. Chodil som na Kalváriu, na Gorazdovu a vlastne som už v tom čase bol bezkonkurenčný medzi deťmi. No ale taký skutočný tréning, ten začal oveľa neskôršie. Až v 17 rokoch, čo bude teraz vlastne úplne 55 rokov od tej doby, čo som sa prihlásil do atletického oddielu. A odvtedy si píšem aj tréningové denníky, čiže môžem vykázať, že teraz si už píšem 55. tréningový denník. Genetika k dlhovekosti prispieva istým podielom, nie síce zásadným, ale ten podiel tu je. Môj tréning vlastne prebiehal celý život skoro v rovnakom štýle, to znamená 2-3 km rozklus, potom príde gymnastika v rozpätí 5 až 10 minút, za tým nasledujú také ľahké rovinky, ktoré behám hore-dole. A až vlastne po takých 45-50 minút, tak som pripravený na ten skutočný tréning. A vlastne to, čo behám, si počítam až od tej doby. Keď športovec, ktorý zhruba zaťažoval organizmus po určitú dobu veľmi intenzívne a potom naraz prestane, jak máme príklad Abebe Bikilu, že olympijského víťaza v maratóne, že jak ochrnul, tak vlastne tým, že sa nemohol hýbať, to srdce to nezvládlo a vlastne po roku a pol zomrel. Ďalší príklad, Vladimír Kulc, ktorý v 56. v Melbourne zvíťazil aj na 5, aj na 10 kilometrov. Takisto sa dostal do obdobia, keď už nemohol behať, pribral, mal vyše 100 kg a viedlo to k infarktu a takisto zomrel. A takýchto príkladov je niekoľko, že ten organizmus už zaťažovaný na jednej strane k pozitívam, na druhej strane si zvykne na určitú záťaž a bez ktorej vlastne ten organizmus potom nie je schopný žiť. Človek zomiera 2 razy. Prvý raz, keď končí svoju prácu a druhý raz naozaj. A aj práca, ktorá je akákoľvek práca, ktorá je pre starnúceho človeka pokračovaním jeho celoživotného štýlu, je
tiež naplnením a tiež prispieva k tej kvalite života. Ja osobne si neviem predstaviť, že napriek svojmu veku by som nechodil do roboty a že by som nerobil niečo, čo niekomu slúži, čo je pre niekoho prospešné, čo niekomu robí radosť a prospech. Prerušenie tohoto cyklu životného, to by, myslím, nielen mňa, ale mnoho mojich rovesníkov postavilo do takej nekvality, že rozhodne by sa mi skracoval aj vek. Mám 72 rokov tohto roku. Ako ste už počuli predtým, 55 rokov behám z toho, pravda, boli tam aj také prestávky, 4 roky, 7 rokov kvôli zraneniu, ale vždy som sa z toho dostal a vždy som sa k tomu vrátil a po určitom čase som sa dostala naspäť aj výkonnostne. Napríklad od roku 1992 až do 99 7 rokov som nemohol behať, pribral som 20 kg, napriek tomu som sa schopil, keď sa zlepšil môj zdravotný stav, vrátil som sa, tých 20 kg som zhodil a nabehol som na ten svoj systém tréningový a opäť možno povedať, že výkonnostne som sa dostal v tej veteránskej kategórii na tú špičku. Pohybová aktivita má celý rad priaznivých zdravotných účinkov, ktoré sú veľmi výhodné, hlavne vo vyššom veku. Mnohé z nich sú dokonca efektívnejšie ako lieky, ktoré sa proti daným ochoreniam používajú. A v neposlednom rade pravidelné športovanie vedie k zvýšeniu telesnej zdatnosti a dnes spoľahlivo vieme, že úroveň telesnej zdatnosti je tým najsilnejším prediktorom úmrtnosti. To znamená, telesne zdatní jedinci sa dožívajú vyššieho veku. O tom sú jednoznačné dôkazy, že to naozaj tak je. Naviac, vyššia úroveň telesnej zdatnosti znamená vyššiu kvalitu života, najmä v tých extrémne vysokých životných fázach, kedy mnohí ľudia vzhľadom na nízku úroveň telesnej zdatnosti sa stávajú často závislí od okolia. Pravidelné športovanie, hlavne silový tréning, dokáže urobiť dokonca úplné zázraky. Tá radosť pohybu po lese, tak ten úžasný pocit zdravia, ktorý vás opantá, keď odbehnete 10-15 km po lese, teraz prídete domov a si sadnete ku stolu, osprchujete sa a môžete si dať aj to pivečko prípadne. Áno, a tá pohoda, ktorá vás prevádza celým večerom. To je nezaplatené. To nikde inde nemôžete navodiť jedine športom. Múdre hlavy hovoria, že pri športe sa vylučujú endorfíny a že tie endorfíny sú dôležité k tomu, aby sme boli nasytení príjemnými pocitmi, aby sme mali vlastne taký zdroj príjemných pocitov. A je to najprirodzenejšia cesta, ako sa dostávať k niečomu, z čoho môžeme čerpať v situáciách, ktoré sú záťažové a stresujúce. Aby sme nemuseli brať tabletky, aby sme nemuseli jesť sladkosti, aby sme sa nemuseli priedať, tak toto je vlastne cesta, ako si vieme najprirodzenejším spôsobom vyrobiť niečo, z čoho čerpáme vtedy, keď sa dostaneme do úzkých alebo keď sme v strese. Dlhovekosť má byť taká, že aj ten vysoký vek je kvalitný. Že to nie je dožívanie, že to nie je len perzistovanie, živorenie, ale že ten človek žije kvalitne. A ku kvalite života a k naplňaniu tej životnej filozofie patrí aj zmysel života. Ak ten človek je aktívny akýmkoľvek spôsobom, či v práci, či v koníčkoch, či sa venuje v primeranej miere športu, tak to je dlhovekosť, ktorá má svoj význam, ktorá má význam pre toho človeka aj pre to jeho okolie. Keď sa mi dá, tak sem chodím pravidelne, aspoň 2-krát do týždňa. Drží ma to v takej kondícii, že nemusím užívať lieky tým pádom. Cítim, že sa spevňujú svaly, kĺby sú také uvoľnené, takže to je ako si taká moja motivácia, že sem chodím. Cvičila som predtým aj v takých kolektívnych športoch, ale tu nás mi pán Karabínoš vypracoval tréning cvičebný
A viem, že keď si ho 2-krát do týždňa precvičím, tak som dala svojmu telu to, čo asi si vyžaduje. Prečo by mali seniori chodiť do fitness centra? Považujem to pre seniorov za jednu z najvhodnejších fyzických aktivít, nakoľko vo fitness centre sa cvičí individuálne. Pre každého človeka sa dá zostaviť samostatný tréningový program. Dá sa prakticky záťaž prispôsobiť konkrétnemu človeku. Počet opakovaní a vôbec vlastne všetko, čo s tým súvisí, sa dá šiť na mieru. A ten človek sa vlastne nemusí nikomu prispôsobovať, ale cvičí si to, čo práve jemu vyhovuje. Preto si myslím, že posilňovací tréning je aj vo vyššom veku veľmi dôležitý. Široký úchop, čo možná najširší, aby bol 100% prínos tohoto cviku. Toto kľúky, toto pod názvom. Silové cvičenia pre starších ľudí sú plne indikované a dokážu zabezpečiť napríklad mierny nárast svalovej hmoty, zvýšia výdaj energie v pokoji, pomáhajú pri udržiavaní telesnej hmotnosti. Silové cvičenia majú veľmi dobrý vplyv treba na funkciu tráviaceho ústrojenstva. Tí ľudia netrpia zácpou, majú celý rad ďalších priaznivých účinkov, zlepšujú senzitivitu buniek na inzulín. To znamená, silové cvičenia dnešného pohľadu sú, jak hovorím, plne indikované a z nášho pohľadu je to ideálny scénar. Silové cvičenia by sa nemali vykonávať viac ako 2-3 krát do týždňa, pretože starší organizmus potrebuje čas na regeneráciu. Zo silových cvičení tá regenerácia trvá dlhšie, takže skutočne ideálne je kombinovať aerobné aktivity a silové cvičenia, buď v rôznych dňoch, ale niekedy sa dá v jednom dni skombinovať. Najskôr treba aerobná aktivita, potom si zacvičiť činkami. To je skutočne niečo, čo dnes odporúčame. No, ináč ja moc tenký nepotrebujem byť, to je pre ženy obzvlášť, takže ja som tenký sám od teba automaticky. No, tomu sa hovorilo leg press. Ku kvalite života, o ktorej som hovoril, patrí subjektívny pocit šťastia, spokojnosti, naplnenia existencie. A to naplnenie, ako som povedal, to môže byť rôzna oblasť. Veľmi často to býva primeraná športová aktivita. Ľudia, ktorí od mladého veku sa venujú nejakému športu, behu, cyklistike a keď v tejto aktivite zotrvávajú opäť v primeranej kvantite, v primeranom rozsahu, tak sú šťastní, tak sú spokojní, keď sú unavení, uťahaní, tak je to pre nich šťastie, nie je to nič negatívneho. Ale veľmi dôležité je primeranosť tej aktivity, ktorá má zodpovedať tomu veku a čo je veľmi dôležité v tej aktivite neprestávať. Lebo stop v takejto aktivite je úplne zmena životného štýlu a ten človek už nenachádza uspokojenie a nie je to kvalitný život. Šport v kolektíve je vlastne miesto, ktoré nahrádza tú komunitu, v ktorej sa cítime, že niekam patríme a kde môžeme zdieľovať svoje pocity, emócie, myšlienky, podeliť sa a vlastne nestrácame ten pocit, že sme dôležití. Rokov mám 80, jak je na tej tabuli. Pred pár dňama som mal 80-ku a cvičím viac ako 15 rokov. Pretože som chcel trošičku upraviť aj postavu, vizuálny zjav a potom udržať si zdravotný stav do maximálneho
tak termínu. No a to bol celý motív, pre ktorý som tu chodil pravidelno toľký čas. No a ešte mením ďalej pokračovať, pokiaľ ma tu nechajú. Skúmanie vplyvov dedičného materiálu na dlhovekosť je veľmi osožná gemelológia. Gemelológia je časť alebo súčasť genetiky, ktorá sa zaoberá výskumom a skúmaním dvojčat. Tie sú jednovaječné alebo dvojvaječné a tie jednovaječné sú zaujímavé tým, že sú to dvaja jedinci, ktorí majú absolútne rovnaký materiál. Čiže tam tá veta sme takí, ako nám dáva dedičnosť a prostredie, tá sa dá rozobrať potom na drobné, lebo tá dedičnosť je konštanta a to prostredie u dvojčiat aj jednovaječných môže byť veľmi, veľmi rôzne. Si predstavme, že jedno dvojča zostane v prostredí, ktoré je hranične asociálne alebo asociálne a druhé žije v stabilnej rodine, v dobrých podmienkach a tam tie rozdiely môžu byť vidieť. A aj u tých jednovaječných dvojčiat neznamená to, že, alebo čo sa veku týka, neplatí to, že obidve tie dvojčatá sa dožívajú rovnakého veku, lebo je tam inakší vplyv prostredia. Takže je možné, že jedno dvojča zomrie 20-ročné na predávkovanie heroínom a druhé sa dožije ako univerzitný profesor 90 rokov. Čiže aj na tých dvojčatách je vidieť, že tá genetika a tá dedičnosť nie je všetko, čo ovplyvňuje náš vek a my tú snahu o dosiahnutie kvalitného, vysokého veku v ňom sa nemôžeme spoliehať iba na dedičné danosti. Musíme k tomu prispieť aj zásadným spôsobom. Ja ako profesionálny huslista, alebo predtým tým, že som študoval tie husle, tak môj deň bol strašne vyplnený časovo. Na to športovanie zostalo skutočne minimum času a z tých všetkých športov sa mi zdalo, že to behanie je možné vtesnať do tej 1 hodiny. Vlastne taký skutočný tréning, taký maratónsky, ten som začal pestovať až po 30. roku. Áno, keď som zvýšil objem niekedy až na 200 km týždenne, popri 2 zamestnaniach, ktoré som mal, ako člen Symfonického orchestra Bratislavského rozhlasu a ešte som 20 rokov pôsobil ako šéf-trenér Bratislavského Interu so zameraním hlavne na bežcov. Tá komunita je dôležitá. Komunita, v ktorej človek existuje. Či už je to rodina, alebo či už tá rodina, keď nie je tá najbližšia rodina, tak máme spoločenstvo, do ktorého patríme, kde sa stretávame. Čiže tí ľudia, ktorí zostarnú, neznamená to, že musia zostať sami. Práve naopak. Ak sa cítia hodnotní, tak nezostanú sami, lebo cítia, že majú čo ponúknuť a že aj oni majú od niekoho čo zobrať. Pokiaľ ja sa v 70-ke cítim dobre, tak asi by nebolo vhodné odísť do dôchodku a sedieť od rána do večera v krčme a konzumovať a viesť tam také smutné reči, ktoré k ničomu nevedú. Čiže nepokaziť si to a hľadať v živote, v existencii také činnosti, ktoré sú zaujímavé a z ktorých cítim ja potešenie. Asi aj také, ktoré sú dobré pre to moje okolie. Aký je to recept? Nehnevať sa, vidieť dobré stránky v živote, tešiť sa z každého dňa, ktorý človek žije, nehľadať problémy, kde nie sú, mať rád ľudí a teší sa z toho, že ľudia majú radi mňa. Celoživotným najväčším mojím úspechom bolo víťazstvo na Považskom maratóne v roku 1977 a ako veterán si najviac cením bronzovú medailu z maratónu, ktorú som získal v Berlíne v roku 2002. Ja som od narodenia súťaživý typ. Ano, mňa to bavilo súťažiť či už v škole v matematike, alebo v inom predmete, tak takisto, keď ma postavili na lyže, tak som chcel dokázať, že áno, ja som ten najlepší. A
A to bolo presne aj s huslami. Že keď už som sa raz dal na tie husle, tak v takom o niečo staršom veku, jak je Andriš, tak ja už som aj 3 hodiny cvičil denne. Len preto, aby som dokázal, že ja som ten najlepší. A vibráto. A znovu vibráto, na tých druhých tónoch, výborne, tak, výborne. Stačí. Tie akcenty boli výborné, aj vibráto. Z hľadiska psychologického niektorí ľudia naozaj sú odkázaní na tú súťaž, na ten úspech, na slova uznania od okolia. Sú iní ľudia, ktorým skôr závisí naozaj na tom zdravom spôsobe života a záleží im na zdraví. A poznám aj také prípady ľudí, ktorí naozaj športujú, napriek tomu, že to nemajú radi, pretože konečne si uvedomili, obyčajne to býva po nejakej treba koronárnej príhode, že ten človek dostane varovanie a naozaj zmení pohľad na svoj život a začne športovať, aj keď to treba nemá veľmi rád. Na druhej strane je celý rad ľudí, ktorí to majú ako každodenný program a majú z toho veľmi príjemné pocity a pomaly bez toho nemôžu jestvovať. Podľa časopisov cvičí už školská mládež. A to radí aj ten najzodpovednejší radca Schwarzenegger, že sa to môže začať už od 10 rokov. Takže opakujem sa po ňom a doporučujem to každému, pretože zameškaný čas sa dohoniť nedá. Čas sa nikdy nevráti, ten je furt do minulosti ide. Treba začať a vydržať. Také fitness centrum, ktoré by sa nejako tak zvlášť alebo cieľene venovalo seniorom, no neviem, nepoznáme aj iné fitness centrum, kde to majú takto až tak premyslené, ako to robíme tu. Je to možno aj tým, že ja som tiež už v takom veku, keď sú mi bližší tí seniori než tí mladí. Navyše u tých mladých často vidím sklony k rôznym tým zakázaným prostriedkom a proste k rýchlemu vybudovaniu svalovej hmoty, čo nie je tá správna cesta ani zo zdravotného hľadiska. A preto sa mi s tými seniormi pracuje lepšie. A oni potom vlastne, keď vidia ten príklad aj povedzme u mňa a u tých ďalších ľudí, ktorí sem chodia, tak proste chodia sem radi. Momentálne chodí do tohto fitness centra možno 20 ľudí, ktorí majú nad 60 rokov. A ktoréhokoľvek z nich by ste sa opýtali, tak by povedal, že radšej prejde celé mesto a príde sem, ako by mal ísť niekde, kde dnes už tie moderné fitness centra sú vybavené super technikou, ľudia sú tam vyobliekaní proste od výmyslu sveta a niekedy mám sám pocit, že je to viac o modnej prehliadke, než o serióznom prístupe k cvičeniu. Byť huslistom, tak to je umelecká práca, ktorá vyžaduje psychické a fyzické vypätie v maxime. A teraz na druhej strane je šport, ktorý možno považovať ako kompenzáciu fyzickej činnosti. A to dokopy, ako sa dnes na to spätne pozerám, bola úžasná voľba tým, že do vysokého veku som bol schopný hrať na husle a do vysokého veku zatiaľ som schopný dokonca behať. Moja manželka, pretože v súbore, kde som dirigoval, bola solo tanečnica, tak vníma aj hudbu pozitívne,
aj fyzický pohyb. Pravda tým, že pri tom tréningu ten beh sa stal mojou vlastne každodennou potrebou. Ano, a bola tým ochudobnená aj rodina a časově som bol veľmi vyťažený, tak pravda, že na to nikto sa nepozeral pozitívne. Dnes musím konštatovať, že jak moje deti, ktorým musím z každých pretekov poslať svoje výsledky, tak dokonca aj manželka sa zaujíma o moje umiestnenia na jednotlivých pretekoch. Zajtra bežím v Hodonine lesný beh na 6 kilometrov. A chystáš nejaký rekord? A rekord nie, však tam rekord nie, ale chystám sa zvíťaziť.